Áno, dnes ideme točiť house tour. Začal by som asi klasicky prvou vecou, kde vojdete fakt, že cez naše dvere. A to je, vojdete dnu a vidíte ako prvé. Ako prvé uvidíte samozrejme digestor, potom Ruru, tam som ja. Čaute. No toto je naša kuchynka, kde vzniká všetko majstrovské dielo, ktoré nám samozrejme vári náš pán tréner a detko. Tu máme všetky panvice, hej, majú tu nejaké veci, hrnce, nakúpené pečivo najviac asi fiči. Máme Ruru, tu máme nejaké príbory, všetko, a budem ukazovať to trapné, koš, samozrejme, hej, táška nakupná. Tu máme, tam neviem čo máme, to nebudem ani ukazovať. Potom máme samozrejme uchutené vody, nejaké čaje ovocné, čisté vody, samozrejme, to aj neviem čo je. Nejaký kávovar si hovorí, neviem, taká fuga. Potom tu máme samozrejme rýchlovárnu konvicu, kohutík. Vodu stane nepijeme čistú, preto si kupujeme to tu, čistú, no hej. Ďalej máme chladničku, v chladničke je všetko vlastne nakúpené od vajíčok, cipána, pozrite koľko ich máme. Vajíčok máme všetky, fakt. Ďalej máme tu na myčku, klasická skromná myčka, nič nepokazí. Tu ani neviem čo máme. Tu máme pračku dokonca, pozrite sem, hej, na jaké všelijaké otáčky môže ísť. Tu máme také veci, klasické poháre, taniere, všetko čo máte doma, tam máme aj tu. Všetko zase asi ne. To by bola taká kuchyňa, tam asi ani nič také není, hej. Ale ďalej, kde by som vás zobral, tak je asi do našej druhej miestnosti, čo si všimnete. Keď vojdete dnu, ja skúsim zistiť, aké to sú zapáľovače, bo absolútne opa, neviem. Ešte tu nie som taký domáci. Dobre, no. Že máme zapálené, pozrite sem, že tu máme našu obývaciu miestnosť. Je tu trošku bordel, ale tak čo sa deviť. 6 chlapcov na izbe. Máme tu náš nádherný levý obraz, našu žiarovku, ktorá svieti jak za dušičiek, keď tu nahráme naše karty. Môžete si všimnúť, tam máme žolika, tam hráme karty jak o život. Tu na tak raz, 2, 3, 4, stále tu každý večer hráme karty. Potom samozrejme, tu má hej náš pán tréner zložené veci. Tu máme taký rúbsak, tu máme na rade väčšinou čísla na rade. Ďalej máme Xbox, dosť dobrá vec, keďže večer si sadneme tu na gauč. Keď nehráme karty, tak sadneme na gauč a hráme Xbox. A keď nehráme Xbox, tak hráme karty. Alebo sme dole vo wellnesse. Ak ste už videli v jednom vlogu, máme 4 vlastne gamepady, ovládače. Raz, 2, 3, 4. Tu máme také poličky. Potom ďalej, tu máme notebook. Máme asi 3 notebooky, 4. To by bolo asi obývacej miestnosti, kde strávime asi najviac času. A teraz by som vás zobral do našej chodby, hej, chodba, no je, že chodba, si predstavte. Normálne, že chodba, tu v tomto sme nesli krabice, hej, v týchto krabiciach. Nie, v tomto sme nesli bicykle, v týchto krabiciach, tu máme príľuby Emová, Kiková, to sú nejaké ponožky. Tu je moja príľuba, aspoň si ju môžem otvoriť takto fajne. Máme unboxing, tu je dnuka s kľúčami, tu je Mišková príľuba. Že toto by bolo tam pôjdeme neskôr, aj tu pôjdeme neskôr, tu zavriem, ale zapálim svetlo, čiže toto by bola naša chodba, hej, tu máme aj zastrčky, všetko, dosť užitočná vec, zastrčka ani by ste nevedeli jak. Bolo asi v našej chodbičke, fakt, a teraz ideme do prvej miestnosti a to je do týchto dverí, absolútne neviete čo tu máte čakať, ale ja viem, lebo dvere, ale také nielen nejaké dvere, pozrite aké. Normálne, že vysúvacie dvere. Áno, je to záchod. Klasický záchod, sprchový kút, záchod, umývadlo, také zrkadlo. Tu som ja. Uteráky, radiátor. Radiátor je teplý, kúrime tu na, ja tu už zasnem. Zavriem dvere. Tu nechodíme. Taká klasická kúpeľňa s jedným záchodom, jednou sprchou. Ale ďalej ideme do týchto dvoch, ale ideme prv do tejto. To je vlastne moja izba s Emovou izbou, vlastne spíme na jednej posteli manželskej.
Ideme dnu sa pozrieť. Ja tu mám takto pekne popratané, vlastne môžete si všimnúť, mám tu nejakú voďavku, vodu, pod pazuchu nejakú vec. Tu mám také pasky na nos, čo si dávam, keď jazdím, aj keď som si dal až dnes jednu. Dole mám nabíjačku, tu mám veci prichystané dlhé, keď už je večer chladnejšie, notebook, rúbsak, nabíjačka, fakt všetko možné. Tu máme skrine, hej, že skriňa číslo 1. Tu máme hore nejaké ešte obliečky, tu máme zavesené vetrovky, keď sme išli z letiska, lebo fakt bola zima. Vysávať samozrejme pratáme, lebo pratať sa musí, treba pratať, bordel, fuj, čistota, ňam. Druhá skriňa, tu mám prevažne hlavne ja veci, tu máme nejaké ešte hore, hej, periny, no to sú vankuše, dobre. Tu mám chránič hrudný, vestu, našu novú košický šarkaň mikinu, a potom našu druhú košický šarkaň mikinu. Ďalej, keď to všetko odhrnem, tak tu mám dres, okuliare, druhé okuliare, tam neviem čo je, tu mám ešte chrániče, lakťovky a tak. Tu mám položený druhý dres, ponožky a nohavice na jazdenie. Dole mám krčný chránič a samozrejme nejaké veci, jak spodné prádlo a tak. Tu máme ešte svoje komínky, nejaké trička, opasok, hej, všetko také nudné veci, fakt nudné veci. Potom tu je tak manželská posteľ. Tu je, neukážem ani. Tu tak plavky prevesené. Môžete vedieť mňa momentálne, ale keď to tak dáme, no taký máme výhľad nádherný, že zase ja, že toto by bola táto izba. To by bola táto izba a my ideme sa vrhnúť hneď na ďalšiu izbu. Ja tu aj zhasnem, tady máme fajne a ideme na ďalšiu izbu a to je vlastne posledná izba. Že ideme do poslednej izby, dúfam, že tu majú poriadok, bo tu spia náš hlavný várič a Miško Kiko, ja tu tak zavrem. No, čiže ako môžete, vojdem dnu, zas zrkadielko, môžete ma vidieť. Máme tu nejaký nočný stolík, veci samozrejme na rade, to nie kde dať, tak to máme len tak na zemi. Prevesené chraniče. Neustlatá posteľ, to je, že to by som nezvládol ja. Tu máme notebook číslo 3, notebook číslo 4, telka je v každej izbe okrem našej. Potom máme tu tašky na príľby, tu má zase brat bordel, tiež nejaké veci. Ďalší výhľad, to vlastne všade máme otváracie dvere vonku. Stále pôjdeme potom von, ale to ešte o chvíľku. Čiže tak. A ďalšia kúpeľňa vlastne. Tu máme zase naše krabice, v ktorých sme mali naše bicykle. Máme nejaké sušené bidet, záchod, klasika, sprcha, zas umývadlo, zas ja. Takže tak, tu sa zasína také blbé. A teraz ideme asi na tú najkrajšiu fakt časť tohto ubytka. A to je, že cez všetky tri izby sa dá ísť von. No pozrite na tú nádheru. Akurát som vyšiel na našu terasku, ja neviem, skade mám prejsť, bo tu máme všade bicykle na zemi. Ale idem tu tak, fajne. Už som tu na pri krajičku. Nádherný výhľad. Ešte vlastne nad nami sú ďalšie poschodia. Tam máme bazén, tam je vlastne more, jak šumí, neviem, či je počuť. Isto je počuť. Tam sú ďalšie rezorty. Momentálne jedna posádka dorazila domov z wellnessu. Tam je vlastne Michal a už sa skryl. Aj s detkom a ďalší išli si sadnúť po ťažkom dni. Ešte by som takto ukázal, tu máme taký bicykle vonku vlastne. Nedých kde dať. Takže tak. Týmto by som ukončil náš 5. vlog. Vlastne to je room tour. Že dúfam, že ste si užili a dúfam, že sa vám páčilo, jak som vám ukázal to ubytko. Ja užívam dnu. Je príjemne vonku, ale mám krátke tričko. Takže dúfam, že ste si to užili, tento room tour a majte sa. Cus!